Prikázanie nového zákona, ktoré v sebe zhrňuje všetky prikázania, je samé evanjelium. Naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte evanjeliu. Pán nazýva svoje prikázania malé kvôli ich jednoduchosti a stručnosti, čo ich robí ľahko naplniteľnými pre každého človeka. Ale hoci ich nazýva malými, hovorí, že ktokoľvek zruší čo len jedno z nich, bude v nebeskom kráľovstve najmenší, čo znamená, že bude bez tohto kráľovstva. Obávajme sa možnosti byť odmietnutý Kristom. Študujme evanjelia, nájdime v nich všetky pánové prikázania, vložme ich do pamäte pre neunávne a stále naplňanie. Verme so živou vierou v evanjelia. Nemôže nám uniknúť dôrazné varovanie, ktoré vyplýva z týchto troch odsekov z kapitoly o evanjeliových prikázaniach. Svätý Ignác Briančaninov, tak ako všetci svätí otcovia, neskrýva nutnosť radikálneho rozhodnutia pre naplňanie spoznaných pánových prikázaní. Samotné poznanie bez úsilia o ich praktické žitie totiž nestačí. Takéto poznanie neprináša život, ale pánové odmietnutie. Pustovník svätý Makarius Egyptský to pekne vysvetľuje. Hovorí, aby sme videli, že veľa ľudí hynie vlastnou vôľou, predstavme si, že v dome vznikol požiar. Kto chce svoj život zachrániť, len čo uvidí požiar, zanecháva všetko a uteká, aby si zachránil život. Avšak iný chce si zachrániť svoje veci, zbiera ich, aby ich vyniesol. Avšak požiar sa rozšíril, zachvátil ho a spálil ho. Zahynul z vlastnej vôle, z láske k niektorým svojim dočasným veciam. Tak aj tí, ktorí nedbajú na Božie prikázania a sú zviazaní pozemskými putami, keď príde oheň večný, zadusia sa svojimi neprávosťami. Obávajme sa teda možnosti byť odmietnutí s Kristom. Študujme evanjelia, nájdime v nich všetky pánové prikázania, vložme ich do pamäte pre neunavné a stále naplňanie.